No, takže poprosím 43, musíme zás urobiť ako na hokeji striedačky teda, lebo odišiel zás pán Regec z návrhovej komisie, on to hovoril, že môže byť len do po štvrtej, lebo má byť v Prešove. Takže by som poprosil, keby pani doktorka nazad. Ale to musíme zás odhlasovať asi, ne? No hej, ale medzi tým sme odhlasovali Regeca, teraz Regec odišiel, zás musíme ju. Doktorku. No ale dvaja nemohli byť, nie? Nie, my máme zase všetko zdravé. Radšej odhlasujem. Dobre, ja som to chápal tak, že keď sme odhlasovali nového, tým pádom starý zanikol. Ako nie? Tak, nie? No, čiže, tak. No, takže, naozaj, aj bol poriadok. Takže prosím, v návrhovej komisii doplnenie pani doktorka, áno? Dobre, každý za? Prosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, takže poprosím. No, 43, áno? Tak 43, prosím. Treba komentovať, či komentovať ja? Ak by bolo jasné z toho, čo... Môžem pre doplnenie. Materiál číslo 43 a 44 ide o uznesenia schválené ešte predchádzajúcim zastupiteľstvom. Ich realizácia finišuje tohto roku, avšak kataster mal výhrady k zneniu uznesení. Ide o opravu formálnych nedostatkov, kde neopravuje sa ani výmiera, ani cena, ani kupujúci, predvajúci. Ide o citáciu zákona, lebo medzi tým došlo k novele zákona, takže iba táto zmena iba toto rieši. Aby mohli zapísať na katastri. Môžeme, návrh na uznesenie, áno. To je na mňa ušlo. Návrh na zmenu uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 829 z roku 2010. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva v Snine mení. Uznesenie mestského zastupiteľstva v Snine číslo 829 z roku 2010 zo dňa 7.9. Takto. Zmluvný prevod nehnuteľnosti priamym predajom za cenu všeobecnej hodnoty majetku stanovenú podľa osobitného predpisu v zmysle paragrafu a tak ďalej o majetku obci z neskôrších predpisov odpredaj pozemku, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 237 metrov štvorcových pre LPUS Snina, zastúpenú Ladislavom Kovaľom ako predseda a doktorom Štefanom Čopikom ako podpredseda za účelom prístupovej cesty k pozemku CKN 5714/1 KU Snina za cenu 1870 eur, to je 7,89 eur za meter štvorcový, stanovenú znaleckým posudkom inžinierom Vyhonským. So zriadením vecného bremena spočívajúceho v prechodu a prejazdu cez pozemok zastávanej plochy a nádvoria o výmere 237 m štvorcových u vlastníctva kupujúceho ako povinného z vecného bremena v prospech tretích osôb a subjektov a zriadením predkupného práva na odkúpenie pozemku parcely CKN 2588/120 zastávanej plochy a nádvoria o výmere 237 m štvorcových za rovnakú kupnú cenu v prípade jeho predaja ako vzcudzenia inak než predajom v prospech mesta. Áno, ešte je s podmienkou úhrady všetkých nákladov spojených s prevodom a vkladom do katastra nehnuteľnosti. Áno, hlasujeme. Hlasujeme. Ďakujem. 44. Návrh na zmenu uznesenia 634, tiež to bude zrejme. Áno, to sú by to... Áno, takže nech sa páči, áno. Návrh na
Uznesenie mestské zastupiteľstvo Snine mení uznesenie mestského zastupiteľstva Snine číslo 634 z roku 2009 zo dňa 27.8.2009 takto. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemku zastavaného stavbou vo vlastníctve nadobudateľa v zmysle paragrafu 9a odstavec 8 písmeno b zákona 138 z roku 91 zbierky o majetku obci z nej neskorších predpisov. Odpredaj pozemku parcelné číslo CKN 3958/752, druh pozemku zastávané plochy a nadvoria o výmere 28 m štvorcových. Geodetické združenie Snina Peter Dubiak, inžinier Jaroslav Vasilečko. Z pozemku parcela 3958/750, druh pozemku ostatné plochy o výmere 8508 m štvorcových. Zapísaných na LV 3200 KV Snina pre Juliusa Surmaja, rodený Surmaj, Štúrova 2197/141 Snina za cenu 350 eur s tým, že kupujúci uradí všetky náklady spojené s skladom do katastra nehnuteľnosti. Áno, hlasujeme. Ďakujem, 45 je jasné asi, takže z dôvodovej správy. Či treba ešte doplniť? Toto som čítal. Ak nie, takže nech sa páči, áno. Zrušenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 665 z roku 2009 zo dňa 22.10.2009. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva v Znine ruší uznesenie mestského zastupiteľstva v Znine číslo 665 z roku 2009 zo dňa 22.10.2009. Ide o vrátenie späť za tie pozemku, ktorý nebol v mysle uznesenia zrealizovaná výstavba. Áno, ďakujem. Opasnite lano k tomu. Chcel by som sa len spýtať, týmto uznesením vlastne sa uvoľní nejaký pozemok. Chcel by som sa spýtať, či existuje nejaký zoznam žiadateľov o garáže a či budú oslovení. Ne, tento pozemok už bol schválený uznesením pre iného žiadateľa. Iba sa formálne ruší. Áno. Takže môžeme hlasovať? Hlasujeme. Ďakujem. 46. Vyhodnotenie verejnej obchodnej súťaže predajné stánky na námestí. Bolo by dobré, keby sme už teda tento problém... My sme skôr postavili námestie, ako sme obsadili stánky. Takže nech sa páči, áno? Nie sú pripomienky. Zasnaženie. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo Snine schváľuje výsledky verejnej obchodnej súťaže na prenájom predajných stánkov na námestí a odporúča primátorovi mesta uzatvoriť nájomné zmluvy na predmet súťaže za nájom 117 eur mesačne za každý stánok s úspešným uchádzačom spoločnosťou Inštitút vzdelávania Mateja Korvina SRO Strojárska 3934 s účinnosťou od dňa zverejnenia zmluvy na webovej stránke mesta. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem. 47. Správa o súdnych sporoch. Nech sa páči, pán doktor, ak treba doplniť, ak to, čo sa môže, čo nemôže, nech sa páči. Ak nie. A pán Knižano. Som sa spýtal, ale v týchto materiálach sa nikde nedočítali ten súdny spor ohľadom tej výmenníkovej stanice, alebo vlastne plynovej kotolny, ktorý je na sídlisku 1. Nikde sa tuto v súdnych sporoch nehovorí a vieme, že tam sú dosť veľké finančné čiastky, ak mesto prehrá ten súdny spor, ale tu som ho nikde nenašiel, tak by som poprosil potom k tomuto stanovisku. A ešte potom ďalšie, tu máme ten súdny spor
číslo 4, čiže žaloba náhrada mzdy z neplatného ukončenia pracovného pomeru. Ja by som poprosil potom hlavného kontrola, aby prijal k tomuto, alebo vlastne podal písomnú informáciu, či mesto ozaj použilo adekvátnu právnu ochranu, aby neprehral tento súdny spor. Pavaž, áno. Pán Matis, pán. Ja faktisku, ďakujem za slovo. Ja by som chcel, že by sa nám ešte predložil prehľad súdnych sporov v organizáciách zriadeným mestom. Školy, škôlky a iné. Že aký je tam stav? Zapísané, áno. Zapísané ako úloha. Áno, pán Váš. Pekne. Rád by som sa opýtal na súdny spor vedený pod číslom 3. To je pani Anna Harvanský, Mila Harvanský, lebo si vieme, že sme tam odpustili nejaké to, nejaké nech sa páči poplatky a že či sa to nenegovalo týmto, respektíve či nestiahli. Ako? Je pravdou, že tam bolo schválené mimo súdna dohoda týkajúca sa exekučného konania. Odtedy nebolo vytýčené pojednávanie s tým, že v tomto súdnom spore, tak ako je známe, zomrela pani Harmanská, čiže nastúpili dedičia a odtedy nebolo pojednávanie. Takže zatiaľ je v takom stave, akom. Áno. Áno, ďakujem pekne. Takže otázka, či sme dobre právne chránení proti... Ale písomne? Prosím, písomne bude predložené. Samozrejme. Áno, ďakujem pekne. Návrh na uznesenie, prosím. Mestské zastupiteľstvo Snina berie na vedomie správu o súdnych sporoch mesta Snina. Hlasujeme, prosím. 48. 48. Ak jasné všetko z materiálu navrhla komisia. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo v Snine berie na vedomie správu o stave pohľadávok v oblasti bytového hospodárstva v bytových domoch na ulici 1. mája, schváľuje zoznam nájomníkov a náhradníkov v bytových domoch na ulici 1. mája platný k 15.4.2012. Text zoznam otvorí plenum tohto uznesenia. Hlasujeme, prosím. 49. Správa o dotáciách. Tie dotácie nás prenasledujú celý deň. Nech sa páči, môže byť tak, ako je informatívna správa? Môže? Návrh na uznesenie, áno? Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo si neberie na vedomie informatívnu správu o poskytnutých dotáciách z rozpočtu mesta Snina v roku 2011. Áno, ďakujem. Hlasujeme. 50. Správa k dosiahnutým výsledkom hospodárenia prevádzky komunálny odpad za rok 2011. Hovorila mi pani prednoska. Pardon, ja som ju dneska neospravedlnil ani, ona je na liečení, to... tak už druhý týždeň myslím. Pozdravujem vás všetkých, cez prestávku sme rozprávali, takže. Pýtala sa, že ako som hovoril, že no, takže. Dobre. Len preto mám poznámku, teda, pán riaditeľ, keď to ešte doplní možno, že teda, či už dosiahnutým výsledkom, tak onak za komunálny odpad, ale teda ten režim a vôbec teda prevádzku zber, separáciu až teda koncovku jednotlivých komodít, vrátanie teda biologického rozložiteľného máme tak, že teda, neviem, či som si dobre poveril poznámku, že z Prešova sa prídu pozrieť teda, že ako to robíme, je to pravda ako tak. Ale pán riaditeľ, keď treba doplní, pán inžinier Kniž skore, áno, nech sa páči. V tejto správe dosiahnutým výsledkom hospodárenia prevádzky komunálny odpad za rok 2011. My sme nejaký mesiac dozadu konštatovali, že tá skládka komunálneho odpadu vlastne je zhruba, ešte má životnosť nejakých tých 10 rokov. Tu sa dočítame, že ukladajú sa aj iné odpady, ktoré dovezené
odpadom z obci Belan Trebas, z obci Belan na Cirochov, čiže aj toto má vplyv asi na naplnenosť skládky. A na druhej strane by ma zaujímalo, či vlastne tieto finančné prostriedky, ktoré VPS-ka vyberá, či to idú pre mesto, alebo vlastne sú to pre samotnú VPS-ku. A ďalej ešte k tomuto materiálu máme tam výnosy. Tu máme na strane tej prvej, tam je tržby z predaja služieb, predaj vysepárnených zložiek, predaj obalových druhotných surovín, ale ak berieme na tú poslednú stranu, analýza nákladov za komunálny odpad, bode A náklady spolu, náklady sú aj vlastne zahrnuté aj ten predaj služieb. Neviem, či to je správne, či nie, pretože náklad je niečo iná ako predaj. A ďalej ešte, tam sú náklady na dvoch pracovníkov platených mestom Sina. Neviem, prečo to je vlastne zahrnuté v týchto nákladoch, keď mesto vlastne hradí týmto pracovníkom mzdy a ostatné náklady. No tých dvoch, to už sme nejak hovorili, asi si tu nebol vtedy možno práve. Tí dvaja pracovníci sú naši za to teda, že ten biologicky rozložiteľný... Nie je toto? Ešte poprosím, prečo náklady sú zahrnuté vo VPS-ke, keď náklady znáša mesto? A prečo to tak? A ešte k týmto nákladom, ktoré sú tam predaje, niečo iné, to je skôr výnos ako náklad. Ako to je? Vieme to vysvetliť? Ja si myslím, že tam sú na tej poslednej strane pri analýze náklady ako za mesto, celkovo za odpad, koľko mesto stojí, a nie len VPS, a to tam je asi zarátané, neviem, možno pán Ďadiš sa tam vyjadri, lebo tam je potom porovnanie, aké je predpis, aké sú celkové náklady na odpad aj kvôli tomu, aby cena za zvoz, alebo teda cena stanovená za zvoz odpadu pokrývali, aby tú cenu pokrývali náklady. To všetko v poriadku, len predaj je nie náklad, ale to je výnos. Momentík. Keď je to možno zle naformulované, v podstate, lebo ak mám tržby z predaja, výnosy... Skúš to čítať z druhej strany, lebo tak, ako ti hovorí pán kolega, toto... Áno. Ak tak, potom si to vykonzultujte, lebo ja tomu chápem tak, ako to hovorí. To v poriadku, na jednej... A potrebuješ ich odviesť do Trnavy od Trnavy. Áno. Tak zúčtuješ náklad na... To je tvoj náklad. Ak ja mám na jednej strane, že sú to výnosy... Má byť na obidvoch stranách separované. Aj náklad tvojí firma, DPS ako ekonomický subjekt, a tvojí aj na túto činnosť predaja, len čo je zákonne nazvané predaj položky, to znamená tvorí na ňu náklad. A tu musíš zúčtovať do náklad. Ale nemôže byť takáto istá položka v takomto istej v hodnote, ako to... Tak to máme byť napísané náklady z predaja. Tak to už je niečo iné potom. A nie je... Ale chápeme, že je to... Opravme to, prosím, aby sme mali poriadok. Pán Matis, áno. Ja by som sa chcel opýtať tu v analýze v časti B, východiskové údaje. Počíta sa s počtom obyvateľov 20 420. Ja by som chcel vedieť reálne, že by sa to akože z reálneho čísla, lebo ja si myslím, že dosť veľa občanov požiadalo o neplatenie z toho dôvodu, že sa dlhodobo držú niekde inde, keby sa dal uviesť ten správny údaj. Potom... Lebo tu... Môžeme si povedať k dátumu teda. Ako... Lebo stále sa to hodnotí. Už som chcel, mal som takú požiadavku, že chcel by som vedieť, že koľko ľudí je mimo sniny, že by... Aj, lebo na nich sa nedá počítať. Nikto mi nedal. Neviem. To bolo v marcu, ale to bolo možno 1700 ľudí, možno ani nie, alebo 700, a nechcem, lebo teraz nepamätám si, čo to je. Dajte mi Pani Slečana Baneša mi teda hovorila, že je taká požiadavka a viem, že aj pán Tľuta mi to zisťoval a posielala som to mailom, takže sa ospravedlňujem, keď to nedošlo, ale nemala som nič, že by... Tak pošlime to ešte raz. Dobre. Ja, lebo ja si myslím, bude, že...
údaj bude iný, dáme k 34., lebo to sa počas prakticky každého dňa mení. Lebo ja si myslím, že sa nedá počítať s celkovým počtom obyvateľov, ktorí sú prihlásení. No, tak to nie, alebo no, počet 20 420, to je asi zo štítania obyvateľov. Lebo sa ráta nejaká položka, to nevadí. Potom chcem sa opýtať, že prečo neboli v roku 2001 naplánované náklady na zvoz biologického odpadu? 2011, pardon. Aj, a boli, či už je to vyrovnané VPS-ke zaplatené? Dobre, bo 2011 ešte nebol schválený projekt asi. No, už náklady mali VPS-ka na zvoz. Ale minulý rok mal, pardon. Aj, alebo si tu rátajú? No, neviem potom. A potom chcel by som sa opýtať ešte, že či spoločnosť VPS si zisťovala nejaké nové efektívne ako spôsoby separácie, že by sa tento spôsob separácie vylepšoval v meste, že či nemá prehľad v iných mestách, aké sú trendy, skúsenosti, lebo prakticky by sme potrebovali do nejakej roku 20 a ďalej mať 100% separáciu, aby sme nemuseli stavať za drahé peniaze nejaké skladky. Čiže ja by som toto, čo bolo navrhnuté pred 5 rokmi, treba vylepšovať. Čiže chcel by som aj takéto aktivity vo VPS-ke. Áno, nech sa páči. No, dobre. Čo sa týka iných trendov v separácii, musíme vychádzať z tých podmienok, aké máme. A v podstate ide sa to vylepšovať tom, že vlastne mesto bolo zase úspešné, pokiaľ mám informácie v projekte o kontajnerových stanoviskách, kde budú vybudované tie kontajnerové stanoviska na celom meste. Pribudne tam aj vozidlo. Vozidlo by malo byť vybavené, pokiaľ mám informáciu, takisto aj zariadeniami na momentálne zisťovanie váhy, aj zisťovanie v podstate, môžeme tým pádom aj si cez software sledovať, kto separuje, kto neseparuje. A myslím, že toto momentálne v našej situácii je to, čo sa ide robiť. Sú nejaké ďalšie veci, ideme separovať, ale máme rozbehnutú spoluprácu s jednou organizáciou, čo sa týka textilu. No a trendy, sú samozrejme trendy niekde inde, než momentálne sme my, ale všetko je to o veľmi veľkých financiách, takže myslím si, že to, čo teraz máme, jak tu už spomenul aj pán primátor, začínajú sa chodiť k nám pozerať, tak sme mesto Snina ako také, aby som nehovoril o VPS-ke, ale mesto Snina ako také je už hodný krok vpredu, aj čo sa týka ako separácie ako takej, pretože hovorím, keď dotiahneme aj tú separáciu textilu, tak budeme mať skoro všetky komponenty ako zvládnuté a je to v prvom rade najprv treba na nás, ktorí separujeme, aby sme separovali, aby sme do žltého sáčka dali to, čo tam patrí a nie zo zlomiteľnosti niečo také, ktoré nám znehnotí celú tú, no, nenapadá ma výraz, sácku, alebo celý ten obsah toho vozidla, ktoré príde k nám. Takže dotiahneme do konca tie veci, čo sa týka strediska BRO, zrealizujme kontajnerové stanoviská. Samozrejme, my na VPS-ke pracujeme na tom, aby tá naša robota sa stále zlepšovala jednoznačne. A keď už sa baviť o tých budúcich rokoch, tak skôr áno, bude treba sa baviť o 5 rokov ako ďalej so skládkou a takisto ako využívať tú skládku, alebo to, čo sme navozili na skládku teraz a ešte na ďalších 10 rokov navozíme, využívať aspoň na to, aby sme si zaplatili
rekultiváciu skládky, pretože jednak ukladáme finančné prostriedky na účelovú finančnú rezervu na rekultiváciu skládky, teraz je tam nejakých 430 tisíc eur, presné číslo teraz nie, ale to je plus minus. Ale po tej rekultivácii ako takej ešte bude musieť mesto, myslím si, neviem, či 10 alebo 15 rokov tú skládku monitorovať a všetko to sú náklady. V dnešnej dobe sú už také možnosti, že sa dá tá skládka využiť na to, aby na seba pri najmenšom na tieto veci zarobila. Bude samozrejme počiatočná investícia potrebná, keď sa dohodneme na tom, že to chceme robiť, ale je to otázka niekoľkých rokov, možno, jak sa hovorí, za polovicu prevádzky to na seba zarobí, a teda sa vráti investícia a druhú polovicu to bude zarábať na tie veci. Takže asi takto hovorím pre tú budúcnosť. Áno. Áno, ďakujem pekne. No, takže k správe. Lebo vôbec tomu teda, že naozaj ten si to čím ďalej, tým viac uvedomujeme teda, že odpad hospodárstvo je vlastne program dňa a treba tomu uvedomať pozornosť úplne náležitú. To, čo hovorí pán riaditeľ, aby teda bolo čím menej zlomyselnosti, ak sa s tým, čo si dá robiť, možno, že teda aj takto chceme poprosiť obyvateľov, aby nám neházali toto, čo nepatrí. Minule sme hovorili teda, že do tej trávy by nebolo dobre teda, keby sa házali betóny, pretože práve od 20. teda už to začíname teda fermentovať, kompostovať a tak. So zlomyselnosťou nie pomoci. Včera hovoril riaditeľ, prišiel úplne smutný. Pri lekárni máme vypálený trávodník asi na 2-4 metrov, tak kto si tam čosi nalial, no tak ja neviem, no tak doporučujem každému, kto si nevie rady so sebou, nech to vybíja dajak ináč, ako ale škodí vlastne všeobecne každému, ako aj, takže bohužiaľ. Ja verím tomu teda, že je to mizivé percento, ale vedia narobiť zle aj možno, že aj jeden. Takže poprosím, lebo ten, naozaj ten dá sa povedať, že až luxus, teda, že sa nemusíme trápiť doma na záhradách s kompostovaním, keď bude čo chvíľa pravda toto, čo hovorí pán riaditeľ, že teda ideme urobiť aj tie kontajnerové stanovišťa s tým novým autom, takže aj v sídliskách by mal byť teda poriadok, ktorý, alebo teda urobené všetky predpoklady k tomu, aby teda poriadok pri tých kontajneroch bol. Takže ďakujem pekne, návrhová komisia, prosím. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo si neberie na vedomie správu k dosiahnutým výsledkom hospodárenia prevádzky komunálny odpad za rok 2011. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. 51. Správa o činnosti mestskej polície. Niekoľkokrát od rána teda odznelo, že polícia dobre, no, aby sme to zase teda neprechválili, aby som to charakterizoval zatiaľ teda. Takže že možno, že sa udialo aj tými zmenami a vôbec. Takže za menej, jak to je? Za menej peňazí, viac muziky a tak nejak. Ako, hej. No tak len, aby sme to udržiavali teda tak, ako sa aspoň dá, teda, pretože tá činnosť je nie jednoduchá, ale si myslím, že v koľajach je to relatívne dobrých. Pán Balog, áno? Súhlasím, pán primátor, že prechváliť netreba, ale ja si predsa len neodpustím malú poznámku k mestskej polícii. Tá zmena, ktorú sme previedli, či už personálna na poste riaditeľa, alebo štruktúra a doporučené kroky, ktoré mestská polícia robí, má veľkú odozvu v meste. Ja to absolútne nechcem rozprávať za seba, rozprávam za občanov. Ja mám minimálne 20 reakcií od ľudí, ktorí si to všimli. Chcel by som za to veľmi pekne poďakovať, že sme našli zhodu aj všetci poslanci poslancom mestskému úradu a náčelníkovi mestskej polície. Zároveň vysloviť veľkú prosbu záverom a tomu sa ja chcem veľmi od budúceho zastupiteľstva venovať, aby tak ako tá mestská polícia sa zhostila, myslím si, že nie všetkých určite je čo napravať, ale tých základných poslaní, ktoré má, aby sme mestskú políciu skúsili
oprieť do problematiky sídliska 1. A preto by som ja stále apeloval na to, aby či už na úrovni tvojho jedného zástupcu, či už to bude pán Lukša alebo pani Rehaková, bola vytvorená komisia, kde by boli zastupcovia sociálneho odboru z mesta, mestskej polície a poslancov, ktorí chcú v tejto problematike pracovať, a za účastie aj tejto mestskej polície, aby sme prijali pár konkrétnych návrhov, ktoré by sme potom s mestskou políciou riešili. Takže ešte raz ďakujem za činnosť a verím, že sa tejto problematike budeme aktívne venovať. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán Váš. Pekne, ja by som takisto chcel poďakovať pánovi načelníkovi za komplexne a kvalitne zhotovený materiál. Rád by som sa iba opýtal, či počet členov mestskej polície v súčasnosti stačí pokrývať všetku činnosť, ktorá je potrebná na zabezpečenie bezpečného a pokojného života občanov. Otázka na pána načelníka. Čaká mikrofón. Haló? Ďakujem za slovo, pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Na otázku pána Váša, by som povedal, že 8 policajtov, ktoré sú v rámci organizačného poriadku schválené, je zatiaľ postačujúcich na vykonávanie činností, ktoré sú stanovené zákonom obecnej polícii. Uvidíme, čo nám priniesie letná turistická sezóna a potom, niekedy v septembri alebo na ďalšom zastupiteľstve, by som vás informoval, ako sme to zvládli, tie úlohy, už aj s tou letnou turistickou sezónou, aj takisto, ako budeme zvládať úlohy podľa návrhu pána Baloga, keď budeme zapojení do sídlisku 1, do tej realizácie tohto programu. Aj napriek tomu my na sídlisko 1 vynakladáme najväčšie úsilie na zabezpečenie verejného poriadku a tam veľmi by som chcel aj poďakovať pani zastupkyni alebo odboru sociálnych vecí, že nám umožnili vytvoriť aj tie hliadky z romského etnika, o ktorých spomínam aj tej správe. Skutočne je to pomoc každý deň od tej 18. do 21. hodine. Ďakujem. Pán Kniž. Ďakujem za slovo, ja len takúto poznámočku aj za tých nezávislých tu na poslancov, že keď sa každý prikláňa k tejto pochvale, tak aj my, ale ja musím ešte práve naopak sprísniť, aby sme vedeli, kde je pohyb týchto policajtov, ako robí kanál aj činnosť, oci oni majú stanovišťa, každú hodinu sa majú hlásiť, aby sme im pridali GPS-ka, aby sme mohli sledovať ich činnosť a túto potom vyhodnocovať. Ja si myslím, že tých rozpočtiek, ak budeme schváľovať, nájdeme 200 eur, kde im zakúpime, a jedná sa aj o to, že boli problémy so spotrebou PHM a tieto kde môžeme vyhodnocovať tú spotrebu a môžeme sledovať aj pohyb a potom jedno číslo. Takže prikláňam sa k tomuto, že sprísniť mu ešte nejaké kritériá, tlak na náčelníka, aby robil svoju prácu dobre, ale ešte lepšie a plus ešte, aby sme ich mohli aj my potom kontrolovať. A vyhodnocovanie, čo bol problém s PHM, to určite majete, aby bol prehľad týchto svoje spotreby PHM, aby neprekračovali normy spotreby. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne. Ja využijem tú hodinku chvály, teda ako či 10 minútovku, takže prosím, aby sme nemuseli konštatovať na budúce zastupiteľstvo, že akože sme to urobili skôr, pretože pochvalu si zaslúži Monika, lebo dobre píše. Pani vedúca odboru vystáho by bez pochyb, pretože toto všetko, čo sa deje, veď má z toho hlavu až ako po financie a tak ďalej. Hej, takže ako tak. Dobre, takže, ale celkom vážne, si myslím, že zatiaľ je to dobre. Na toto, ako sme boli naučení, tak si myslím, že je to kvalitatívny obrad. Nech sa páči, navrhová komisia. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva v Sníne berie na vedomie správu o činnosti mestskej polície za prvý štvrť rok roku 2012. Ďakujem. Hlasujeme. Sedem. Doplnok číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu o opatrovateľskej službe. Nemám to dobre, ja teda? Ja mám tak naukladané, ako ste si prijali. To ja tak... Viete čo, neviem, ale ja som si to naukladal tak. To má ešte tak naukladané ako ja. Tak...
Ja som si ho tak poukladal a ako sa po slovensky povie, nešúpal som do toho odvtedy, takže ako... Mne tak vychádza. Takže ako? Čiže čo je teraz? A potom 7-8? Tak 52, áno, nech sa páči. Prosím. Doktorka Kostelníková. Ako navrhová komisia? Či... Nie, ako predseda bytovej komisie si dovolím takú poznámočku, že nie všetko, čo je v tejto sťažnosti uvedené, je celkom pravda. Súčasťou žiadosti o byt bola aj sociálna anamnéza. To je poprvé. Po druhé, na základe sťažnosti sme zvolávali komisiu znovu, rokovalo sa iba o tejto sťažnosti a o tomto byte, kde mnohé stvrdení pána sťažovateľa boli vyvrátené a teda sociálna anamnéza už bola veľmi podrobne rozobraná a záver z tejto komisie bol presne ten, že sme trvali na pôvodnom rozhodnutí o pridelení bytu pre túto žiadateľku. Takže nie všetko, čo je tu uvedené, je pravda. A bytová komisia trvá na svojom rozhodnutí a vôbec nikto z náš členov nemá pocit, že sme pochybili. Takže navrhová komisia, prosím. Nech sa páči. Návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva si nekonštatuje, že zmluva o najmä bytu číslo 1 Štátny fond rozvoja bývania z roku 2010 zo dňa 5.1.2010 znení dodatkov bola zo strany primátora mesta Snina uzatvorená v rozpore s podmienkami určenými všeobecne záväzným nariadením číslo 105 z roku 2010. Ukladá Mestskému úradu a komisii bytovej pri vybavovaní žiadosti o pridelenie bytu na ulici 1. maja v Snine postupovať v zmysle všeobecne záväzného nariadenia číslo 105 /2010. Odporúča primátorovi mesta Snina ukončiť platnosť zmluvy o najmä bytu číslo 1 zo dňa 5.1. znenie dodatkov z dôvodu nesplnenia podmienok VZN číslo 105 roku 2010. Hlasujeme, prosím. Ďakujem. Nechcel by som to ďalej, prosím, rozoberať, lebo tak tam dosť dobre ide. 7. Takže o tej opatrovateľskej službe, pani vedúca, no to treba doplniť, áno? Možno, že tak pre všeobecné informácie, pretože sa aj zmenili legislatívne náležitosti, takže áno. Novelou zákona 52 z roku 2012, ktorou sa novelizoval zákon 448 z roku 2008 o sociálnych službách, došlo zmene pri ustanovovaní minimálnej sumy úhrady za opatrovateľskú službu. Doposiaľ bolo, že obec alebo mesto si vo všeobecne záväznom nariadení mohla určiť do výšky ekonomicky oprávnených nákladov. Čiže bolo na rozhodnutí obca alebo mesta, akú sumu si stanovila. V súčasnosti od 1.3. platí, ale novelou zákona došlo k tomu, že musí byť vo výške najmenej 50% ekonomicky oprávnených nákladov. Čo spôsobilo značné problémy, lebo suma sa posunula z 50 centov na euro 50. Suma bola prepočítaná tak, že sme spočítali ekonomicky oprávnené náklady, čo v našom prípade predstavuje mzdy a odvody opatrovateľiek. A vydelili sme to počtom hodín opatrovateľskej služby. Vyšla suma 1,43 eura, ale keďže to musí byť minimálne, najmenej vo výške 50%, čiže sme ju zaokrúhlili na euro 50. Zdá sa to veľmi vysoká suma, ale je tam aj určitá ochrana v rámci zákona, že príjem nad 1,3 násobok sumy životného minima je chránený, čo predstavuje sumu 247 eura. Pokiaľ občan nebude mať iný majetok nad sumu 10 000 eur, ktoré ako klady na knižkách, okrem
nehnuteľnosti, ktoré používa na trvalú potrebu, je možné túto sumu odpustiť a bude sa vymáhať v dedickom konaní. Takže asi také jediné je tam únik pred touto sumou. Lebo keď to napočítame, že je 7,5 hodín, niektorí ľudia s nepriaznivým zdravotným stavom majú, tak tá suma vyjde dosť vysoká. Takže áno, hovorím, jediná ochrana toho človeka, že musí mu ostať príjem nad 1,3 násobok. Áno, pán Váš. Zvýšenie sumy z 50 centov na euro 50 sa existenčne dotkne mnohých opatrovaných. V sumáre môže výška poplatku dosiahnuť výšku 200 až 250 eur, čo v konečnom dôsledku môže viesť k zrušeniu služby opatrovateľstva a tým pádom aj zrušeniu pracovných miest tých samotných opatrovateľov. Preto by bolo potrebné zvážiť možno iný spôsob toho finančného vyrovnania, či už, hovorím len fiktívne, cestou mestského rozpočtu, alebo proste iným spôsobom, ktorý by nemal takýto negatívny dopad na poberateľov tejto služby. Ďakujem. Áno, ďakujem, pani Galandová. Ja sa prikláňam ku kolegom s tým, že možno by sme mali riešiť, ako to riešia podobne iné samosprávy. Napríklad Michalovce dali odklad od vlastne, až budú sa tomuto venovať od 1.9. Možno sa... Bohužiaľ, zákon platí a musíme do 36. najneskôr upraviť tú sumu a platí od 1.7. My nemôžeme porušovať vedomé zákon. Do mikrofónu, prosím. My by sme tiež najradšej, že teda od nového roku, ale to nejde. Nejde, bohužiaľ. A keď Michalovce porušujú, v rámci Prešovského kraja sme s viacerými mestami v kontakte, každý ide od 1.7. Tak ja by som... Bohužiaľ, zákon platí. Potom sa chcem spýtať, keď ste hovorili, že to vyšlo 1,43, tak akým spôsobom ste to teda zákonovali? Lebo musí byť najmenej vo výške 50%. Čiže najmenej. A my nemôžeme dať sumu 1,433, ktorá vyšla. Ale to znamená, ako, čo zaokrúhlime na 1,45, či akým spôsobom to máme zaokrúhliť? Ale 50% zo sumy 1,43 je iná ale suma. Ale kdeže nám vyšla 50% sumy 1,4333. Nie, nie z 1,43, 50%. Ale 1,43 už je 50%. Áno. Ja môžem dať aj nahliadnutie, lebo to sme nezverejňovali tabuľky, presne aké boli mzdy. U nás sú minimálne mzdy a pre porovnanie aj iných, čo sme ako našli na internete, Nové Mesto nad Váhom má 2 eurá, Kežmarok 2 eurá. My sme z jedných tí, čo majú nižšie. Humene, čo viem, lebo sme dosť často v kontakte, tiež im išlo euro 50. Čiže tam, kde je tá minimálna mzda, vychádza euro 50. Môžete si to prepočítať, že keď viete, aká je minimálna mzda odvody, keď z toho dáte 50%, čiže tá suma vám vyjde. Hovorím, tam, kde je vyššia suma, už tá suma tých opatrovateľov mzda je trošku vyššia. Preto im vychádzajú vyššie čiastky. Ale my sme relatívne tí najnižší, ktorí sme tu na okolí. Áno, takže môže návrhová komisia, áno. Návrh na uznesenie mestské zastupiteľstvo s ním schvaľuje. Dodatok číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 97 z roku 2009 o opatrovateľskej službe. Áno, hlasujeme. Áno, nech sa páči. Áno. Aj za mnou. Jednoducho bolo schválené. Áno, tento zákon o sociálnej pomoci je veľa. Už aj z Osiny tí občania, čo sa boli sťažovať, iniciujú normálne aj cez poslanecké návrhy v parlamente, aby došlo proste k zmene. Áno, ku zmene zákona. Pretože to je likvidujúci. Keď vám príde ozaj na vozíku človek, stará sa o ňoho manželka, on alebo cudzia má do tých 300 eur zaplatiť, tak to nechystá. Jednoducho sú už podnety robené aj zo Sniny konkrétne, aby došlo k zmene zákona. Ďaká. Áno, doktor Homza. Ja len krátku faktickú poznámku. Keď zákon je vyššia právna norma ako VZN-ko, na čo sme to potom dostali na schváľovanie vôbec takýto materiál?
lebo to musíme vyšpecifikovať ako na naše podmienky. Aj keď to neschválime, aj tak bude platiť zákon. Tak potom je to z toho pohľadu, je to zbytočné. Ale tú výšku sme mali. Nebolo zbytočné, lebo tú výšku sme mali upravenú v našom VZB-nku, čiže musíme ju aktualizovať. V súlade so zákonom. Aj viac. No, takže poprosím, zrejme sme dopadli tak ako v Michalovciach, ale ako nechceli sme, takže vrátime sa k tomu na tom zastupiteľstve, teda na nadchádzajúcom. Bolo by dobre, keby sme teda si pouvedomovali teda tie možnosti, ktoré máme a ktoré teda nám zákon ukladá, aby sme to dali do poriadku tak, ako to má byť. Dobre? No tak dnes už to nebudeme, lebo sa nedá teda ešte raz, ale na budúcej bolo dobre teda, aby sme, lebo úniku z toho nemáme. Ešte pán doktor, áno? Áno? Dajem takú poznámočku k tomu. Do 1. júla určite ešte bude mestské zastupiteľstvo, takže sa v podstate nič nedeje a máme chvíľočku času na to, aby sme porozmýšľali, že keď vieme cez sociálku podporiť všetkých neprispôsobivých a vieme dotovať šport, tak si myslím, že aj títo, čo sú handicapovaní, si zaslúžia, aby sme dotedy našli nejakú cestu, aby to nebolo len akože schválili sme podľa zákona, čus, staraj sa. Takže ešte ťažko. Ťažko, ale musíme hľadať cestu. Hovorila pani zastupkyňa, že teda koľko je v Snine ZTPS a takto. No títo ľudia možno odviedli tú robotu aj preto. To je jasné, ale úplne z objektív. No, ľudia, ja ktorí v živote nerobili a berú. Neviem si predstaviť teda, ako to vieme objektívne teda urobiť. Neviem. Možno aj cez tie ťažko spomínané dotácie. Možno. Pán doktor, ešte ale. Ja len krátku poznámku. Myslím si, že potom mohla to byť iná formulácia. Neschváľuje, ale berie na vedomie. A tým by to bolo poriešené. Ale zákonom je i tak daná určitá minimálna suma, takže beriem len na vedomie. Dobre, chcem vás poprosiť, teraz sme to uzavreli, vieme teda, že uzavreté to nie je, pripravíme na budúce tak, a bolo by dobre, keď ste sa s tým zoznámili, alebo teda kto má k tomu teda bližšie a má dobrý návrh, sme otvorení teda zapracovať do toho budúceho zastupiteľstva. 8. Všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach pridelania nájomných bytov. Nebolo, 7 bolo, že nepridelujeme, dobre. Áno, nech sa páči. Áno? Áno? Pani Galandová, pardon. Ja by som sa chcela spýtať, že vždy komisia má, teda stále to tak berieme, že len poradný, nejaký hlas, poradný charakter. A prečo to nie na základe odporúčania mestskej rady? Ja viem, že ju nemáme funkčnú, ale je to na vás. Ale tak berme, že bude, či? No tak berte to tak, že dneska som ju zachránil vlastne, lebo už nemala byť. Hej. No tak ale celkom vážne, myslím si, že úplne objektívne, tak ako pani doktorka povedala, teda, že naozaj komisia sa zodpovedne s týmto problémom zaoberá. Ja do toho naozaj nechcem vstupovať. Môžem ako doplniť, ešte sa nestalo, aby rozhodnutie komisie primátor nerešpektoval stále. Plne súhlasil s rozhodnutím komisie. Ani v jednom prípade nebolo primátorom prevedené žiadne. Lebo si myslím, že teda kvalifikovanie, poznajúc problém do detailov, tak ako pred chvíľočkou hovorila pani doktorka, môj problém bol, aby tie byty boli vlastne. A toto už ako sa delia samozrejme tak, aby to bolo to na vás, objektívne. Pán Matís, potom pán Salkáno. Ja by som sa chcel opýtať na článok 1, bod 1, písmeno F, že aké sú to, mne tam chýba presne vyšpecifikované, že vo výnimočných prípadoch, že v ktorých treba tam uviesť. Lebo výnimočné prípady, každý prípad je výnimočný. No, tak čo napíšeš, napíšeš, keď ide o život, no tak ja si myslím, že tam by malo byť zohľadnené, že ktoré sú to výnimočné prípady, než vo všeobecnosti. Podľa mňa má tento materiál nedostatok.
aby nebolo to, že uvedú sa výnimočné prípady a bude sa považovať za výnimočné prípady iba tie, ktoré tam budú uvedené. Ak máte iný návrh, my sa tomu nebraníme. Ale je aj taká prax, že keď sú uvedené tri príklady, tak sa považuje, že iba to, čo tam je uvedené. Ja zasa je tam medzera. Prináša hocičo. Kedy? V predchádzajúcom materiáli, materiál 48, ste čítali, že bol rok neobsadený byt. Preto aj táto zmena, hovorím, túto zmenu prinieslo život. Hej. Takže je to na vás, mestský úrad je výkonný orgán, budeme tak postupovať, ako schválite. Pán Cavka? Tak ja len chcem upresniť to, že tie komisie si zriadilo mestské zastupiteľstvo a sú poradným orgánom mestského zastupiteľstva, ne primátora. Takže kolegyňa mala v tomto smere veľmi pravdu. Áno, a odporúčať je skutočne právo komisie, ale poslanci to schváľujú. Takže my sme si tie podmienky v tom prideľovaní bytov stanovili sami. No, takže je treba sa zamyslieť nad tým a buď tie podmienky znovu prepracovať a dať ich tak, ako si doba žiada. Áno, nie, aby sme museli niekde niečo suplovať a nahradzovať. A preto aj tu máme, komisia obdržala návrh pána poslanca Kníža, aby sme doplnili do bodu 1 o zdravotníctvo a po prerokovaní v mestskej rade, to je za, na konci odstavca, a zdravotníctva a po prerokovaní v mestskej rade, pardon, samozrejme, že sa predpokladá, že tá mestská rada bude, a ďalej do bodu 2, na konci vety, doplniť a po prerokovaní v mestskej rade. Ako len chcete. Tak, ako ste povedali. Ja som tu len tak, ako... To predpokladu, že tá mestská rada bude. Potom bude zase problém. Ja by som bol radšej, keby sme sa pomaličky začali uberať tým smerom, že poďme stavať ďalšie byty, aby sme ich mohli teda dobre pridelovať. Dobre. Počuli sme návrh, áno? Počuli sme návrh, porozumeli sme návrhu, hlasujeme, prosím. Takže návrh na uznesenie mestského zastupiteľstva Snine schvaľuje doplnok číslo 2 k všeobecne záväznému nariadeniu mesta Snina číslo 105 z roku 2010 o podmienkach poskytovania a prideľovania nájomných bytov na ulici 1. maja v Snine o doplnenie návrhu poslanca Kníža. Doplnok číslo 1 tvorí prílohu tohto uznesenia. Áno, hlasujeme. Ďakujem. 53. Tak ja už... Ja už 20 nemám. Aha, teraz 20 je? Dobre. Takže nech sa páči. Návrh prvej zmeny rozpočtu. Môže byť tak, ako je predložený od pani vedúcej? Pán Váš? Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel opýtať na dve veci. Na strane 3 je výdavky na mestské predškolské zariadenia. Je tam zvýšenie o 8301 eur. Sú nenormatívne prostriedky na odchodné a životné jubileá. Ja by som sa chcel opýtať, či tieto nemôžu byť hradené z vlastných prostriedkov škôl, respektíve, či by bolo možné predložiť podrobný prehľad o plánovaných výdavkoch na tieto odchodné a životné jubilea pre školy a školské zariadenia, to je ad 1. A ad 2, na strane 5 máme projekt Snina Chús vo výške 13 969, čo nie je zanedbateľná čiastka. Rád by som sa opýtal, či táto aktivita bola prejednávaná v komisii regionálneho rozvoja a finančnej komisii, a rád by som vedel, že čo presne v tej sume je zarátané. Ďakujem pekne. Nech sa páči. A o čo ide? Tej požiadavke prvej, čo sa týka nenormatívnych prostriedkov z oddelenia školstva, sme dostali len predložený sumárny
sumárnu požiadavku, pre ktoré materské školy treba prideliť finančné prostriedky v akých výškach. Jednak na mzdy a odvody napočítané spolu. Podľa jednotlivých zariadení to neviem a konkrétne špecifikovať. Bola už aj nejaká taká požiadavka z finančnej komisie, ale ani odbor školstva nemal vtedy k dispozícii tieto nejaké mená alebo konkrétne na koho to ide. Neviem, či to takto je myslené, že konkrétne na čo, pre ktorú osobu, alebo je to na odchod do dôchodku a životné jubilá, to sú v súlade s kolektívnou zmluvou. Tieto prostriedky sú preto nenormatívne, lebo pri tvorbe rozpočtu s nimi nebolo počítané, takže kvôli tomu sa dodávajú teraz. A čo sa týka druhej otázky, tak ten projekt Chust, to je vlastne skrátený názov projektu, to je prestavba chaty Hana na kongresové centrum a to sú bežné výdavky. Väčšinou v týchto bežných výdavkoch sú zahrnuté verejné obstarávanie, externý manažment a väčšina je v kapitálovom rozpočte. Áno. Pán Snitil? Ja by som sa chcel dotknúť verejného osvetlenia, pretože po dnešnej informácii, ktorá zaznela o tej výstavbe kanálu, keď sme tu prejednávali čovku, osobne si myslím, opravte ma, keď to nebude pravdou, že tohto roku sa jednoducho tento to osvetlenie aleje Topoľovej nezrealizuje, hoci sú už dvakrát pripravené na tie prostriedky. Takže navrhujem, aby v tomto roku tieto prostriedky boli použité na rekonštrukciu osvetlenia najkritickejšieho bodu, to znamená ulice Doprianského. Keď sa dobre pamätáte, celý ten humbuk vznikol okolo havárie stĺpa. A myslím si, že tieto prostriedky by na túto celú ulicu až po rybu mali byť dostačujúce. Takže dávam zvážiť a pripraviť investičnú akciu na Doprianského za peniaze naplánované na Topoľovú alej. Áno, ďakujem. Na minulom zastupiteľstve, alebo teda na pred dvoma týždňami, myslím, bola otázka od pána Capa, asi nie, že ako je to s projektom toho sídliska. Verili sme, že všetko dneska skonštatoval pán riaditeľ, teda, že máme projekt tých kontajnerových stanovišť a tento jeden je ako zakliatý, lebo už čakáme na rozhodnutie ministerstva, no asi štvrtý rok najmenej. Potešilo nás, to som hovoril teda, keď pred pár týždňami prišla žiadosť o doplnenie projektu, no tak žijeme v nádeji, že to žije ešte ďalej. Takže neviem teda, keby nás to prekvapilo teda, že príde nám oznámenie, že máme schválený projekt rekonštrukcie sídliska, dokedy by sme si dali taký ako termín toto, čo hovoríš práve, že či tie prostriedky používame okamžite hneď, alebo ešte si dáme nejaký termín, že počkáme do konca leta, teda, že či náhodou sa nestane zázrak. Ja s tým súhlasím úplne, pretože viem, o čom hovoríš, len ak by náhodou bol schválený projekt, tak my už by sme do toho zasiahli skôr. Neviem, či by to nebol problém. No veď práve, no tak. No alebo dajte mi taký úkol, ja si ho napíšem desi. Je nové ministerstvo, pôjdem sa opýtať na rozum teda, že čo s tým, lebo že ak nič, tak to ideme realizovať, pretože to fakt treba, lebo toto je hrozba pri každej vichrici, že sa tam môže stať nešťastie. To naozaj áno. Takže ja súhlasím s tým, aby sme to teda takto presunuli, ako to pán Snitil logicky hovorí. A budem ťa informovať minimálne, či sa mi podarilo teda preniknúť do toho ministerstva a získať nejakú informáciu, teda, že či máme ešte čakať, alebo ideme robiť sami. Tak? Pani Galandová. Ďakujem. Kolegovi odpoviem, v komisii sme sa konkrétne k projektu rekonštrukcie chaty Hana v rámci projektu Chust nevyjadrovali, lebo nie je to tak obvyklé. Ale ja by som mala inú otázku. V tomto návrhu rozpočtu sú aj veci, ktoré dneska neboli schválené. Napríklad digitalizácia kina.
potom nie je mi jasné, či sa bavíme o presune len LED svietidiel z lokality na lokalitu, ale či sa nedotkne to aj, bude sa teda robiť chodník v Topolovej aleji, jeho rekonštrukcia, alebo na to je tiež plánované 59 000 eur. Podľa toho teda, ako stihneme v harmonograme teda, neviem, že pani vedúca povie presne, že kedy máme naplánované teda, že sa urobí kanalizácia a bol by som za to, aby sme sa dohodli, že keď to bude až na konci septembra, aby sme s tým chodníkom už počkali radšej na jar, aby sme ho mali na letnú turistickú sezónu, aby sme ho nenechali premrzať cez zimu, lebo už sa vlastne neužije. Ale nech sa páči, áno. Je predpoklad, že kanalizácia v Topoľovej aleji by mala byť hotová do tých 2 mesiacov. Takže ako sa rozhodneme, či v auguste budeme robiť rekonštrukciu tohto chodníka, vlastne budeme pripravovať súťaž, aby sa rekonštrukcia robila treba v auguste, v septembri, alebo to necháme na budúci rok. Ešte existuje teda tá štvrtá nádej, že už mali byť mikroprojekty poľské, či by sme ho náhodou tam, ale to vlastne asi je ťažko, lebo tie mikroprojekty, oznela kedysi informácia, neviem, či sme spolu rozprávali, že sú väčšinou teda na tie mäkké projekty. Tak, nie? Takže ešte raz, áno. Áno. Áno? Pani Galandová, áno? Ešte doplním, lebo neodpovedali ste mi teda na moju otázku. Znamená to, nechcem, aby sa stalo to isté, čo pred rokom, že my schválime na rekonštrukciu chodníka v Topolovej aleji a potom sa to neurobí. Tak keď vieme od začiatku, že sa to asi neurobí, no tak potom sa bavme, že čo s tými 59 000 eur, aby to nezostalo takto len v texte. Nebojte sa, 59 000 ako neostane. Aby to nebolo využité na niečo, s čím nesúhlasím. Chcem povedať toto teda, že dobre, že sme ten chodník nezrekonštruovali minulý rok. Aj sme si hovorili teda, že už do toho nejdeme, lebo počkáme teda na tú kanalizáciu, lebo by bol nezmysel ho rozkopať. Pani vedúca hovorí, že do 2 mesiacov by to malo byť hotové, teda keď nejaké nepredvídané udalosti nenastanú. No tak neviem, či v júli, alebo teda v auguste sa ešte ideme pustiť do rekonštrukcie, alebo teda či súbežne s výstavbou kanalizácie robíme aj verejné obstaranie, aby sme v deň, keď povedia stavbári, teda, že môžeme vstúpiť mali vybratého dodávateľa, alebo teda či to začneme až potom, pretože keď o 2 mesiace začneme robiť výber, najmenej za mesiac a pol, tak už to naozaj nemá zmysel robiť v októbri asi, hej? Aj, no. No ale úpravy rozpočtu nebudú? No veď, toto je prvá úprava rozpočtu, nič sa ako nestane zatiaľ. Myslím si, že vtedy, keď to budeme úplne presne vedieť, teda, že či... Áno, nech sa páči, áno. Pani Galandová, k tej digitalizácii, keďže nebola schválená, ja som si cez prestávku urobila prepočet, mám návrh na nové uznesenie, ale týka sa to len digitalizácie, takže záleží ako... ďalšie pripomienky k rozpočtu, ale tá digitalizácia, momentálne ten rozpočet mám tak pripravený, že je vypustená z kapitálového rozpočtu a keďže bola plánovaná z rezervného fondu, tak sa použijú teda nižšia čiastka z rezervného fondu a prebytok ostáva ten istý, len sa zmenia čísla v uznesení. Že môže to byť aj takto. Áno. Pán Savka? Tak ja chcem práve upriamiť tú pozornosť na tie veci, ktoré boli už na minulom a terajšom zastupiteľstve, pokračujúcom, schválené investičné akcie. Jedna sa mi najmä o tie detské ihriska. Áno, aby v čo najkratšej dobe boli začaté tie stavebné práce, aby nedochádzalo k ničeniu teraz už vybudovaných tých nových pre menšie deti tých detských ihrisk. Lebo skutočne tie staršie deti sa na tom vybijajú a ak by mali možnosti sa realizovať na tých im dostupných, áno, tak uchraníme aj tie hodnoty, ktoré sme už vybudovali. Áno, ďakujem. Predtým ako pán Kníž, aby som nezabudol, vrátim sa predsa k tomu chodníku, lebo naozaj je to dôležité.
to, čo hovoríme teda, že čo sadne a tak, ja by som doporučoval, aby sme dovtedy určite urobili aj poriadok s tými stromami, lebo na mnohých miestach ten asfalt vlastne oni dvíhajú, takže po dendrologickom prieskume nech si povieme definitívne teda, že ktoré stromy sa majú vyrezať dookola, teda aby sme neurobili nový kvalitný asfalt a za 2 roky teda ho máme vyničený tým koreňovým systémom. Takže napíšme si to, lebo si zapamätáme teda, lebo si tak opakujeme. Aby teda ten chodník mal súvisť na kanalizáciu a na tie stromy minimálne. Keď ešte by koho si napadlo, tak aj iné. Ale toto by malo predchádzať tomu, kedy ho začneme teda dávať do tú povrchovú úpravu do takej podoby, teda, aby to bolo definitívne. Pán Kniž. Ďakujem za slovo. Ja budem mať viacej tých pripomienok k tomuto rozpočtu. V zvýšenie výdavkov na verejnú zeleň o 13 610 na sumu 173 610. Ide o aktualizáciu rozpočtu výdavkov vynaložených na údržbu ďalších ploch verejnej zelene doteraz nezahrnuté do mandátnej zmluvy o údržbe zelene. A keď sme preberali bod 29, tam sme hovorili aj o tomto, že tieto, keď sme konštatovali, čo nám robia aktivačné práce, takže tam bolo veľa týchto ploch, ktoré oni ošetrujú a vlastne za tieto dostávajú a vlastne neplatíme nič. Čiže aktivačné práce nám robia aj za tú VPS, a my tu v tej VPS potom zvyšujeme o 13 610 eur. Ďalší taký, ktorý to na bod je zvýšenie výdavku na zdravotníctvo 55 410 na výmenu nefunkčnej rentgenovej trubice. Čiže to len na základe požiadavky nemocnice my hneď to dám, odsúhlasujeme. Alebo ako... No lebo sa bojíme, že budeš musieť ísť na rentgen a ťa nezregenujú. No, to je v poriadku, pán primátor. No, tá, ďalej. Na nákup lavičiek o 15 000, to sú tie bežné klasické lavičky, ktoré máme, či sú to nejaké iné lavičky? Ako pán rejtor? Vidíš to tam? Dobre, a ide ďalší bod je na transfery pre náboženské iné spoločenské služby o 10 000 eur. Čiže to je tiež dosť veľa týchto peňazí, ktoré dávame. A ešte sa spýtam vedúcej finančného, či už sme takí chudobní, že ten rezervný fond rozpúšťame na všetky tie investičné akcie. Či nemáme my už zdroje na prevádzkovom účte, alebo na investičnom nejakom účte, alebo v tých investičných akciách, pretože či v kapitálovom rozpočíti sa peniaze tieto neobjavia, pretože my už rozpúšťame rezervný fond a to už je veľmi nedobre, pretože ďalšie akcie, ktoré poslanci mali vo svojom voľnom programe, to nenaplnia, pretože ten rezervný fond môže slúžiť aj na to, aby vlastne aspoň spolufinancoval niektoré projekty, ktoré majú oni vo svojich prioritách. Ďakujem všetko. Pán Matýš. Ja mám akože tiež takú poznámku v komisie hneď, že tento materiál bol prejednaný vo finančnej komisii a správe majetku. Začalo sa, dali sme nejaké otázky k tomuto materiálu, nedostal som ja bohužiaľ odpoveď, potom komisia už nejednala o tomto materiáli. Takže tiež na niektoré otázky chcem počuť odpoveď, aj pán Kniž, takže potom by som sa znovu prihlásil. Pán doktor Kulan. Ja budem reagovať na tú poznámku pána inžiniera Kniža ohľadom našej žiadosti. Žiadosť o úhrady výmeny rentgenovej trubice na CT prístroji. 4.4. Došlo k náhlej poruche na CT prístroji, došlo k vyhasnutiu rentgenky. Rentgenka je asi na 300 000 skénov. Táto rentgenka urobila na CT-čku 430 000 skénov. Ide o akutnú diagnostickú starostlivosť, čo týka CT-čka, a to najpodstatnejšie teraz poviem. CT prístroj má nemocnica Snina SRO v nájme od mesta Snina, teda vlastníkom CT-čka je prístroje je mesto, a v zmysle zmluvy o nájme hnutelného majetku, ako aj v súlade zákonom o daní z príjmov, nemocnica SRO vykoná iba drobné opravy a údržbu. Tak preto sme požiadali mesto, aby uhradilo tú rentgenku. Áno, pán Váš. Prepáčte, ja sa ešte raz opýtam ohľadom tých odchodných, pretože na tej strane 3, skutočne nerozumiem tým dvom vetám tam,
mohli by ste mi prosím vás vysvetliť. Zvýšenie výdavkov na školské stravovanie o 2923 eur je z dôvodu zvýšených vlastných príjmov o 13 eur a 2910 sú nenormatívne prostriedky na odchodné a životný úbytok. Neviem to dať do nejakej rovnice, neviem, o čo ide. A hneď pod tým je takisto ďalšia veta. Zvýšenie výdavkov pre školské kluby detí o 2519 eur a školské jedálne o 1928 eur sú nenormatívne prostriedky na odchodné a životné úbytok. To je jedna vec, ktorú by som len tak chcem vedieť, že o čo ide, lebo ozaj nerozumiem tým dvom vetám. A ešte jednu tu mám poznámku. Zvýšené výdavky na súkromnú materskú školu Vyhorlacka o 6200 eur sú plánované na opravu strechy. Keďže vieme, že prvej časti zastupiteľstva, čiže pred tými dvomi týždňami sme bol schválený odpredaj, respektive zámer odpredaja. Tá budova sa bude odpredávať po oprave strechy, alebo ako to mám rozumieť? Dneska ráno sme mali takú dosť ako vážnu návštevu, včera teda rodičia z materskej škôlky, učitelia. Toto tie deti, čo tu spievali. To boli oni. Ja som to tu. Super je to škôlka. Že prečo to robíme teda, že jednu súkromnú školku schválime, druhú súkromnú ideme zlikvidovať. Je to bez názoru. Je to pravda. Tak ako vieš, ten, čo bol starosta, čo hovoril žene, že máš pravdu, nie, lebo ako, vieš. Je to ťažko. Tak neviem, ako to je teda, povedzte mi, prosím, odpoveď, ako jak to je s tou strechou? Teda? Strechou aj tými dvomi vetami, lebo nerozumím. To je na strane 3. Nerozumiem. Tým. Oprava strechy bola odsúhlasená na minulom zastupiteľstve, tak preto je v roce. Ale pán poslanec sa pýta toto, čo aj ja. Že teda my opravíme strechu a potom ideme budovu predať, alebo neupravujeme strechu a potom tie peniaze musíme dať kde inde. Presne. Keďže materská škôlka je náš majetok, tak investujeme to opravo len do nášho majetku a keď sa bude opravovať, tak tá hodnota bude. Všetko mení na tejto skutočnosti tá návšteva, keď pani zastupkyňa hovorila, že už nie treba opravovať strechu, lebo oni si ju už opravili. Oni aj všetky prevádzkové náklady hradia. Len, že by sme im nechali tú škôlku, lebo je to super škôlka. Povedal som to, že sa nádejame, že ju nikto nekúpi. Že kúpi. Dobre, okej, no cirka, ďakujem. A tie dve vety môžete. Ale kúpna zmluva sa dostane na zastupiteľstvo. Toto ako je tak. Áno, nech sa páči, áno. Takže, čo sa týka tých nenormatívnych, to je vlastne to isté. Tam, nech zapne. Nie, len. Pani Rej, vedúca má. Nenormatívne prostriedky. Ja chápem, ja len, že v tej jednej vete je aj stravovanie, aj to odchodné, tak neviem, ako to súvisí, či akože to bude ubrané. Rozpočet je stanovený zvlášť pre školské stravovanie, zvlášť pre školské kluby, materské škôlky, čiže tam je to v rozpočte zapracované osobitne, za to som to spomínala, a to podľa jednotlivých kategórií. Čiže tie životné jubelá, odchod do dôchodku bol stanovený aj pre materské škôlky, aj pre jedálne, lebo tí pracovníci podľa toho, kde sú umiestnení, a takto sa rozpočet aj tvorí a takto sa to aj účtuje. Takže kvôli tomu je to osobitne, či sa rozumieme. Dobre, ďakujem. No a keď už môžem, tak by som odpovedala na rezervný fond, čo sa pýtal pán inžinier Šmíš. V rozpočte mesta sú plánované všetky investičné akcie podľa zdrojov, čiže každá jedna je nazdrojovaná, či už je to. Poprosím vám, mikrofón nefunguje, to je. Dobre. No, tak. No, presne tak. Nič nepočujem. Takže všetky investičné akcie, ktoré sú v rozpočte mesta plánované, sú nazdrojované podľa toho, či ide o projekty, alebo či sú alebo nie sú schválené z Európskej únie. Jednoducho každý jeden je buď z fondov Európskej únie, zo štátneho rozpočtu alebo z vlastných zdrojov. Z rezervného fondu sú plánované aj spolufinancovania projektov. Konkrétne je tam plánovaných 100 000
904 eur. Je to na kaštieľ, dom pokojnej staroby a na projekt Chúst. Je to, to povinné spolufinancovanie 5%. Z rezervného fondu sú plánované zvlášť akcie, je to tam aj napísané v dôvodovej správe, námestie, dom pokojnej staroby, ďalšie prostriedky, ktoré sú mimo 5% oprávnených, potom je tam Topoľová alej chodník, chodníky 5000 a 60 tisíc je z fondu rozvoja bývania, parkoviska, digitalizácia, kina, ihriska, Topoľová alej. Suma sumarum, použitie fondov je 539 990 eur. Z zdroju 41, ktorý je zdrojom mesta, sú plánované ostatné investičné akcie, to je ozvučenie sobášnej miestnosti, skládka, nákup automobilu, potom nový cintorín, fermentovacie zariadenie, spolufinancovanie prestavby chaty Hana, drobné opravy v to sa týkalo ešte zadržného z palubovky, z ihrisk, z nemocnice z minulého roku. Potom sú tam odpredaj, teda zakúpenie garáži, konvektomat do materskej škôlky, športová hala, základná škola budovateľská, dom pokojnej staroby a vozík pre vysokozdvižný vozík pre verejnoprospešné služby. Celkovo zo zdrojov mesta je plánovaných 143 767 eur a tie prostriedky, ktoré nám prišli z eurofondov z minulého roku, ktoré nám nedošli do konca roka 2011 a boli oprávnené, tak sú vo výške 254 552 eur. My môžeme použiť prostriedky z prostriedky mesta na kapitálový rozpočet len z prebytku bežného rozpočtu po odpočítaní tých finančných prostriedkov, ktoré použijeme na úhradu úveru. A keď máme nejaké ešte prostriedky z minulých rokov, čo sa tohto roku týka, tam je myslím nejakých 13 tisíc eur. Čiže viac prostriedkov z bežného rozpočtu my nemôžeme použiť na kapitálový rozpočet. S tým ešte, že v prebytku rozpočtu, tak ako je predložený, je prebytok 152 tisíc eur, ktoré sú peniaze na školstvo. Z toho, čo je v rámci dotácií a neboli zatiaľ použitá rozdelená. Pán magister Cap. Ja len by som k tomu tej trubici na rentgen. Chcel by som sa opýtať, že či by sa nedalo spolupracovať aj s obcami, aby tiež prispievali na tieto trubice, lebo aj tu podľa pani doktorky som počul, že niekedy Stina prispievala Humenemu, tak sú tu tiež veľké obce ako Bela, Ulič, Ubľa, Stakčín, ktoré by mohli možno sa aj skladať na takúto tiež veci, pretože všetko investujeme my ako mesto Stina a potom tieto peniaze nám chýbajú na ihriska a potom tie obce sa budujú a sa vysmievajú vlastne nám, že my nemáme peniaze na to potom. Takže možno by trvalo aj s tými začať jednať s tými obcami, aby prispievali na tieto veci. Ďakujem. Áno, pán riaditeľ. Bol som atéria aj na ZMOSE okresnom, kde som s pánom primátorom, kde som požiadal všetkých starostov obcí okresu Snina, aby prispeli na CTčko. Z týchto obcí možno, že štvrtina, pätina prispela. Ostatní nie. Povedali, že nedajú peniaze, lebo nemajú. Hej? Takže naozaj veľké obce, napríklad Stakčín, nedala ani korunu na CTčko. Bela dala. Dlhé napríklad dalo. Nechcem menovať už tie obce, ale mnohé obce nedali. Takže naozaj niekoho môžete požiadať, ale vidíte, že situácia, v ktorej tá skladačka na CTčko bola taká, že viac ako polovička obcí na to vôbec nereagovala. A pričom som ich akože osobne oslovil na ZMOSE, keď bola porada ZMOSE. Lebo naozaj je ťažko opýtať od Pariuzoviec, od Jalovej, áno, ale tak, či jen by mohol. Napríklad, to len som teraz takto povedal takýto príklad. A keďže nemocnica je mestská, tak ja musím požiadať mesto, pretože naozaj majiteľom toho CTčka je to mesto.
podľa tohoto. Ale do minulosti sa vraciam, keď bola zbierka na to CTčko a naozaj to takto bola. Dobre, keď budeme mať najbližšie to zhromaždenie mi naše, tak ja toto opäť nanesiem, pretože okrem Trúbic, okrem CTčka sa urobili parkoviská, rekonštrukcia celá, veď sme hovorili v tom minulom období, sme investovali do nemocnice minimálne 1 milión eur vlastne a tie parkoviská a všetko toto vlastne sú úžitky, no 50% pre obyvateľov mesta, ale 50% pre spadlú oblasť. Takže naozaj je to pravda. Pravda je toto, že mnohé tie mesta, mnohé tie obce, tie maličké skutočne majú problém, ale tie dookola väčšie by ako mohli. Takže si to pripomenieme, poviem to ešte raz, áno. K tomu, keď môžem, že tam je aj ďalšia prístrojová technika, ktorá nám horí a proste ktorú treba doplňať. Toto je také, ktoré bolo veľmi akutné, čo sme museli urobiť hneď. Ale ja som vám minule hovoril na valnom zhromaždení, napríklad SONO, gastrofibroskop a tak ďalej, tak tu sa už dá aj týmto spôsobom, o ktorom rozprávame, že dá sa osloviť, ale nikoho nemôžete prinútiť, aby vám poskytol tieto finančné prostriedky. Jasne. A ešte sa budú chodiť aj kúpať za vlastné peniaze na rybníky naše. No. Ale tak už tak. Pán Matis, pán Balog, áno. Ja sa chcem opýtať navýšením rozpočtu pre niektoré materské školky a iné zariadenia na tie odchodné a tie... Nie, ja sa chcem opýtať na to, že ako je to možné, lebo na mňa sa obrátili niektorí riaditeľia, že oni takúto finančnú dotáciu na to odchodné alebo na nejaký sviatok nežiadajú a si to kryjú z vlastných rozpočtov. Že by sme mali rovnako pristupovať aj k ostatným. Keď jednému dáme, mali by sme dávať aj ostatným. Čiže to je jedna taká akože poznámka. Druhá, my sme na komisii sa pýtali na to, že ako tá suma do tej, ako investícia do tej lampy bude zúčtovaná a ako sa to, keby ste mi dali odpoveď na to. Áno. Neviem, ktorá škola to bola, ale pokiaľ viem, tak aj minulého roku sme mali požiadavky a tiež sme zapracovávali do rozpočtu požiadavky na odchodné, však odbor školstva to dával. A konkrétne vtedy, keď po tej finančnej komisii sme sa aj dotazovali, ale nemali oni menovite, keď sme sa bavili o tom, že len požiadavku ako celok. A čo sa týka Trúbice, prejednávala som to s auditorom, pozerala som si aj zákon, čo sa týka aj daňové veci, takže je to len oprava, pretože je to Trúbica za Trúbicu, nie je to ani technické zhodnotenie, ani modernizácia, takže ani nie je tam určená suma, ktorá by to obmedzovala.